dnes môžem predstaviť kandidátku siete na primátorku slávneho banického mesta Prievidza, podpredsedničku siete pani doktorku Macháčkovú. Pre mňa je to tak trochu aj emocionálny moment, lebo moja mama prežila v tomto meste celé detstvo. Tuto za nami na cintoríne je pochovaný môj starý otec a v Prievidzi žije veľké množstvo mojich priateľov. A dôvod, pre ktorý s hrdosťou a veľmi rád predstavujem pani doktorku Macháčkovú ako kandidátku na primátorku Prievidze a sú hlavne výkony počas prvého volebného obdobia. Nebola to ľahká situácia, je tu veľa vecí, ktoré ešte stále treba riešiť, ale to, čo sa jej podarilo za 4 roky pre ľudí, ktorí v Prievidzi žijú, urobiť, je, poviem úplne otvorene a úprimne, aj pre mňa inšpiráciou a povzbudením. Hovorí sa, že druhé volebné obdobie je jednoduchšie v tom, že už má človek zabehané procesy a dokáže toho spraviť ešte viac. A ak by sa to naozaj podarilo pani primátorke urobiť ešte viacej ako za tie prvé 4 roky, tak bude mať toto mesto naozaj všetky predpoklady pre ešte ďalší úspešný rozvoj. Ale rád by som práve pani primátorku poprosil, aby nám predstavila aspoň v stručných rysoch aj program a samozrejme aj kandidátov do mestského zastupiteľstva. Ďakujem veľmi pekne, pán predseda. Takže, milé dámy, vážení páni, ešte raz vážený pán predseda, vážení zástupcovia médií, dovoľte, aby som vás privítala ešte raz aj ja osobne na dnešnom našom stretnutí. A musím povedať, že dnes som mala trému ráno a hovorím si, že bože, aby som to všetko dobre zvládla. A je to taký iný pocit ako pred tými 4 rokmi. Stojím tu pred vami určite už skúsenejšia, poznačená úspechmi aj neúspechmi, ale musím povedať, že hrdá na výsledky svojej práce. A myslím si, že do ďalšieho obdobia, keď sa budem uchádzať o dôveru vás, všetkých obyvateľov, prichádzam už pripravenejšia. Stretávame sa na Mariánskom vršku, ktoré je naozaj miesto s výnimočnou atmosférou pre nás, Prievidžanov. Miesto, o ktorom naozaj môžeme povedať, že má svoje génius loci. Je to miesto, kde stojí najstarší kostol v Prievidzi, miesto, kde sa hovorí o tom, že stal Prievidský hrad, ktorého síce listinnými dôkazmi nebola potvrdená existencia, ale je to teda nepochybne miesto, ktoré sa spája s históriou Prievidze. Súčasne môžeme povedať, že toto miesto prešlo zásadnými zmenami. Že sme spojili tú históriu a súčasnosť a práve aj toto miesto je dôkazom, čo všetko sme v Prievidzi urobili. Vznikol tu nový chodník, lavičky, upravili sme zeleň, vyhliadku. Teraz na Mariánskej púti sa rozsvietil aj tretí kostol, tento Mariánsky, a tým sme dokončili taký proces osvetľovania týchto pamiatok sakrálnych v meste. Toto miesto je známe tým, že je tu nádherný výhľad. Výhľad na Prievidzu. A ja ako sa tak symbolicky pozerám na tú Prievidzu, tak pre mňa znamená víziu. Víziu moderného mesta. Musím povedať, že v minulosti mňa veľmi trápilo, keď naše mesto bolo spájané aj s nie lichotivými prívlastkami, ako čierna diera a podobne. Vždy som to chcela zmeniť. A táto túžba vo mne zostáva. Túžba, aby sme z Prievidze spoločne s vami vytvorili mesto, v ktorom ľudia budú žiť radi a na ktoré budú hrdí. Toto všetko sa mi môže podariť, ale len s pomocou vás, odborníkov, mojich kolegov, s ktorými spoločne sa pokúsime získať dôveru obyvateľov nášho mesta. Dovoľte mi, aby som vám v krátkosti predstavila, čo sa nám podarilo v tom období, ktoré končí, a aj to, s čím pôjdeme do volieb v tomto období. Vieme, že keď sme tí, ktorí ste tu súčasní poslanci, sa stali poslancami a ja primátorkou, situácia bola veľmi vážna. Naše mesto v podstate sa malo nachádzať v nútenej správe a preto bolo nevyhnutné najskôr situáciu zastabilizovať. Museli sme riešiť extrémne vysokú dlhovú službu a 2 roky robiť rôzne opatrenia, ktoré nie vždy sa stretávali s pochopením obyvateľov. Je to prirodzené. Každého sa dotýkajú negatívne opatrenia, ale myslím si, že práve čas ukázal, že všetky tie opatrenia, ktoré sme urobili, boli nevyhnutné a správne. Známy graf. Graf, kde sme sa nachádzali a kde sme dnes. Približne za 1 rok znižujeme dlh o 1 milión eur a pritom môžeme povedať, že budujeme mesto. Naozaj sme sa snažili, aby sme našim obyvateľom všetkých generácií ponúkli
kvalitnejší život. Takto sme menili Prievidzu. Začali sme budovať detské centrálne ihriska. Nový projekt oplotených ihrisk, kde sa bezpečne pri dodržaní hygienických pravidiel môžu hrať naše deti. Neboli to len detské ihriska oplotené. Bolo to dopravné ihrisko. Boli to asfaltové plochy, športoviská. Nakúpili sme do materských škôl nové zostavy. Nezabudli sme ani na mládež. Upravovali sme športoviská, asfaltové plochy a pokračujeme v tom aj tento rok. Výrazným spôsobom sme začali rekonštruovať budovy materských a základných škôl. V roku 2013 to bola celková investícia vo výške 200 000. V súčasnosti tento rok celková výška do škôlok dosiahne až 500 000 eur. Na zimnom štadióne vznikla inline plocha, čo sme zabezpečili využívanie tohto športoviska aj v zimnom období, v letnom období. Ďalšia krásna vec pre mladých ľudí, bezplatný internet v autobusoch. Sme prvým slovenským mestom, kde je v každom autobuse. Vrátili sme do mesta mobilnú ľadovú plochu, ktorá v zime naozaj prináša veľmi krásne spestrenie života na námestí. Po dlhej dobe sa v Prievidzi podarilo vybudovať nájomné byty. V minulom roku sme odovzdali prvý nájomný dom s 24-bytovými jednotkami, pokračujeme aj v tomto roku a máme plán pokračovať v tejto výstavbe. Treba povedať, že toto bol práve jeden z dôvodov, prečo obyvateľia odchádzali z nášho mesta. Odchádzali nám do okolitých dedín. My sme tento proces zastavili. Dnes nám tu ľudia zostávajú. Pre mňa je príjemný pohľad na Vianoce. Taká nostalgia a musím povedať, že ja už pripravujem Vianoce na tento rok v meste a vidíte, ako naša Prievidza vyzerala krásne. Treba povedať, že Prievidza predtým takúto výzdobu určite vy, ktorí si to pamätáte, nemala. Ten vizuál je nádherný a všetci tie najkrajšie sviatky roka sa na to tešíme, keď sa spoločne stretávame práve na našom námestí. Ďalšia kategória, ktorú teda máme vo veľkej úcte a snažíme sa pracovať aj pre nich, seniori. Okrem toho, že výrazne podporujeme denné centrá pôsobiace na území mesta, zásadným spôsobom sme skvalitnili život seniorov v našich dvoch zariadeniach. Dokázali sme pri tom istom objeme finančných prostriedkov zrealizovať zásadné investície. Vidíte obrázky, ako vyzerajú kúpeľne, robila sa strecha, okná, balkóny, takže rôzne investície zásadného významu. Prievidza je aj mestom, ktoré sa môže popíšiť tým, že prispieva obyvateľom s nízkym dôchodkom, teda dôchodcom na obedy. Tieto sa vydávajú v školských jedálniach a zariadení pre seniorov. Čiže naozaj sa snažíme zabezpečovať aj tento sociálny program. Takto sme menili Prievidzu. Začali sme robiť rekonštrukcie ciest. Začali sme v roku 2013, boli to rozsiahle rekonštrukcie a preto dnes nie je na mieste kritika, že robíme len vo volebnom roku. Vy, ktorí tu žijete a všímate si, čo sa v meste deje, viete, že v minulý rok sme investovali do ciest 1 000 000 eur. Tento rok to bude čiastka ešte vyššia. Rovnako sa robili chodníky. A čo sa nám podarila, jedna z úžasných vecí bolo vybudovanie spojovacieho chodníka Necpaly Kopanice. Tento projekt 20 rokov sa v podstate mestu nepodarilo zrealizovať. Spojili sme dve sídliskové časti. Ďalším projektom významným bola rekonštrukcia verejného osvetlenia, ktorej cieľom bolo úspora elektrickej energie. Okrem toho sme vybudovali nové osvetlenia, nové lokality Kuty, Vápenická a treba povedať, že tento projekt sme financovali z mimorozpočtových prostriedkov, čo je ešte významnejšie, že neboli v podstate to finančné prostriedky z mestského rozpočtu. Krásny projekt, ktorým sme začínali, bola rekonštrukcia pešej zóny na ulici Andreja Hlinku. Vytvorili sme projekt, alebo zaviedli projekt regulácie parkovania v centre mesta, čím sme zabezpečili poriadok a umožnili sme parkovať vlastne obyvateľom, ktorí bývajú práve v centrálnej zóne, pričom ročná karta stojí 10 eur. A treba povedať zásadnú vec pri parkovaní. Parkovanie zostalo v rukách mesta. Na rozdiel od iných miest na Slovensku, kde zisk z parkovania patrí do rúk súkromnej spoločnosti, mesto Prievidza sa môže pochváliť tým, že tento významný nástroj regulácie dopravy má vo svojich rukách. Prvá hodina parkovania v meste Prievidza stojí 30 centov, čo si naozaj myslím, že hovorí za všetko. Ďalšia vec je, že finančné prostriedky, ktoré nám zostávajú, sú investované do rozvoja dopravnej infraštruktúry. Aj tento rok sme urobili rekonštrukciu svetelnej križovatky na ulici Matice Slovenskej v hodnote 40 000. Budovali sme parkoviska. Začali sme v roku 2012 za Potôčkou, kde situácia je najvážnejšia. Pokračujeme. Spolu to bude približne 200 miest.
Čo sme, myslím si, zmenili zásadne, je taký vizuál kvetinový mesta. Doplnili sme kvetináče, vysadili kvety, opravili potôčik na námestí mesta. Začali sme s revitalizáciou parkov. Park na starom sídlisku, aj tu nablízko nachádzajúci sa park Skotňa, prešli zásadnými zmenami. V parku na starom sídlisku vznikla pikniková zóna a v spolupráci s Rybárskym zväzom sme napustili jazierko a oživili sme tento priestor. Snažíme sa naozaj za minimálneho množstva finančných prostriedkov urobiť a zrealizovať veľké projekty a práve preto som vďačná všetkým dobrovoľníkom, členom Rybárskeho zväzu, ktorí tieto projekty výrazne podporili. Samozrejme myslíme aj na to, že Prievidza bola vždy považovaná za zelené mesto a vysádzame nové stromy a nahrádzame v prípade tie, pokiaľ museli byť nejakým spôsobom vyrúbané. Tak ako som hovorila, podarilo sa nám počas tohto obdobia osvetliť všetky 3 kostoly v meste. Vidíte, aký je to zásadný rozdiel pri pohľade na tieto krásne pamiatky. Nezabudli sme ani na prímestské časti, kde žijú teda naši tiež obyvatelia a naozaj s čistým svedomím sa im môžem pozrieť do očí, že nie je to tak, že by sme mysleli len na obyvateľov v meste. Zrekonštruovali sme v určitej miere každý z kultúrnych domov a rovnako aj v týchto prímestských častiach budeme pokračovať v opravách komunikácií. V roku 2010 bola vážna situácia aj s pochovávaním. Nebolo kde pochovávať, bolo potrebné riešiť rozšírenie cintorína. Aj tento projekt sme zrealizovali. Čo sa týka bezpečnosti, mestská polícia sa snaží naozaj, okrem toho, že zabezpečuje poriadok a bezpečnosť, aj stráži objekty mesta. Len za priemyselný park v minulom období mesto platilo 40 000 eur ročne za stráženie, nehovoriac o ďalších objektoch. Dnes všetko toto zabezpečuje mestská polícia a okrem toho má na starosti aj kamerový systém na detských ihriskách, kde sa staráme o bezpečnosť detí. Od roku 2014 mestská polícia prebrala aj správu útulku pre psov. Významná vec pre toto mesto, zníženie poplatku za komunálny odpad, nový dodávateľ, ktorý zišiel z verejnej súťaže firma T+T, nové nádoby na odpad. Rodina ušetrí priemerne teda ročne 10 eur. V roku 2012 sa nám podarilo vyrokovať nižšiu cenu tepla, čím tiež Prievidzania ušetrili desiatky eur ročne. Podpora športu, často diskutovaná, prehľad o tom, akým spôsobom podporujeme jednotlivé športoviská a akým spôsobom koncepčne, treba povedať koncepčne, podporujeme mládež. V tomto období sme zaviedli taký poriadok pomyselný aj do tejto oblasti života, kedy naozaj naše deti dostávajú finančné príspevky na podporu dopravy a trénerov. 4 roky sme menili Prievidzu. Naše kroky si všimli aj odborníci alebo zástupcovia odbornej verejnosti. Agentúra Moody's zmenila rating mesta z negatívneho na stabilný. Centrum pre hospodársky rozvoj nám udelil prvé miesto v hodnotení samosprávnych opatrení. V súťaži o najkrajšie mesto a obec Slovenska sme sa v roku 2012 umiestnili na 10. mieste, myslím, že to bolo, áno, a v roku 2013 na 7. Treba povedať, že predtým nikdy Prievidza sa v tomto hodnotení v top 10 neumiestnila. V roku 2013 ďalší veľmi pekný úspech, prvé miesto za najlepšie výsledky v projekte Odkaz pre starostu za kvalitu komunikácie. A čo máme pripravené na ďalšie 4 roky? Chceme sa uchádzať o hlas našich obyvateľov. Treba, aby sa obyvateľia rozhodli, či si zvolia koncepčnú cestu ďalšieho budovania mesta a podporia odborníkov. Prievidzu sme zmenili a za ďalšie 4 roky vybudujeme moderné mesto. Pretože u nás, a to bude naše heslo, splnené sľuby menia Prievidzu. Naozaj musím povedať, že volebný program, s ktorým som predstupovala pred 4 rokmi, pred vás obyvateľov Prievidze, sa nám vo veľmi významnej miere podarilo naplniť. A práve preto chceme touto cestou pokračovať a práve preto v sebe cítim silu a víziu, že dokážem ponúknuť našim mestom a obyvateľom prácu, s ktorou budú spokojní. Naše ciele do budúceho obdobia sú reálne. Nechceme sľubovať obyvateľom nereálne veci, pretože za 4 roky ten čas ubehne a bude treba urobiť odpočet. A naozaj by som bola rada, aby tie splnené sľuby zostali splnenými. Zrekonštruujeme námestie pred hotelom Magura. Na tento projekt máme ho pripravený, podarilo sa nám získať mimorozpočtové prostriedky. Na jar 2015 by mal byť projekt ukončený. Budeme pokračovať v opravách ciest a chodníkov. Viete, že sme schválili koncepciu, koncepčne opravujeme postupne, schváľujú to poslanci výborov volebných obvodov, budeme v tom pokračovať.
Budeme pokračovať v rekonštrukcii materských a základných škôl a dávame si záväzok, že zrekonštruujeme minimálne jednu materskú školu ročne, a to z prostriedkov z rozpočtu a nie z úveru. Ďalší projekt, ktorý sa nám podaril, ktorý sme vlastne pripravili už v tomto roku, je parkovisko, alebo v predchádzajúcich rokoch sa dá povedať na 9. kolaji. Viete, že toto je parkovisko u nás pri železničnej stanici, kde obyvateľia takisto až desiatky rokov sa o to snažili, nepodarilo sa to. Podarilo sa to až nám, s tým, že je pripravený projekt, momentálne bude nasledovať proces verejného obstarávania. Na budúci rok parkovisko postavíme. Vybudujeme fontánu v centre mesta, chceme oživiť mesto a priblížiť ho pre obyvateľov. Vybudujeme cyklotrasu smerom na Bojnice. Začali sme pripravovať projekčnú aj právnu prípravu, máme rozpracovanú, aby sme sa mohli uchádzať v budúcom roku o mimorozpočtové prostriedky, keďže sa očakáva nové programovacie obdobie a výzvy na tento účel. Prosím vás, nezabudnite prísť voliť 15. novembra 2014 a ak sme vás aj tak nepresvedčili, máme pripravených pár fotografií, aby ste videli, ako sa zmenilo naše mesto za obdobie posledných 4 rokov. Opravovali sme cesty, do priemyselného parku sa nám podaril získať Rubik, začali sme si kosiť sami, urobili sme poriadok s parkovaním, oživili sme námestie, obrázok Agátového hája z Malej Lehôtky, ako sa staráme o naše nehnuteľnosti, ako vyzerali školy pred našim príchodom, aké krásne je jazierko v starom parku. A teraz už naozaj ďakujem vám všetkým za pozornosť. Môžem povedať, že za tie 4 roky sme urobili všetko to, čo nám dostatok, respektíve nedostatok financií dovolil. Splnené sľuby menia Prievidzu. A ja chcem dať sľub našim obyvateľom, že budem pokračovať v dobrej práci a veľmi si vážim tú dôveru, že som mala možnosť 4 roky pracovať ako primátorka pre toto mesto a budem sa snažiť, aby som tú dôveru nesklamala, pretože si ju veľmi vážim a je to pre mňa veľký záväzok. Na to, aby som splnila svoje sľuby, budem potrebovať aj vás, ľudí, odborníkov, ktorých som si vybrala do svojho tímu, ktorých by som chcela týmto krátko predstaviť a povedať pár vied. Začnem volebným obvodom 1. Pán doktor Vladimír Petráš, ten je tu prítomný, prosím vás, pán doktor, zverolekár, odborník na životné prostredie a environmentálnu oblasť. Ďakujem pekne, pán Peter Krško, pedagóg, učiteľ, odborník v umení školstva. Pán Jožko Polorecký, momentálne tu nie je prítomný, tiež pedagóg, dlhoročný poslanec pôsobiaci v samospráve. Pán Julius Urík, dlhoročný poslanec pôsobiaci v samospráve. Pán Lubomír Maxina, odborník v oblasti ekonomika, právo, financie. Pán Peter Hubka, človek pôsobiaci v oblasti mládeže, športu. Rovnako toto isté prívlastok patrí pánovi Ľubošovi Jelačičovi. Volebný obvod 2. Pán doktor Janko Šlapák, lekár, takisto dlhoročný poslanec, výborný človek. Zuzka Lukáčová, naša pani poslankyňa, odborníčka na životné prostredie a samosprávu. Roman Hlaváč, odborník na technik a dopravu. Elza Dadíková, naša taká mama, odborníčka na kultúru, dlhoročná poslankyňa. Pán Jaroslav Cigáňák, lekár, momentálne teda slúži. Pán doktor, poznáme ho všetci mi tu. Pán Branislav Bucak, dosterajší predseda komisie športu. Pán Milan Simušiak, obchod financie. Pani Zuzka Vrecková, výborná pani učiteľka, takže všetci ju poznáme. Pani Sonia Babiaková, odborníčka na dopravu. Pani Jana Galanská, pedagogička stredoškolská. Volebný obvod 4, pán doktor Dušan Magdín, momentálne tiež ospravedlnený, pracuje, pán doktor v oblasti zdravotníctva. V obvod 4 Katarína Vráblová, sociálne veci, takisto dlhoročná poslankyňa. Doktor Robert Pietrik, vedúci právnej kancelárie. Pani doktorka Gabriela Škodová, to je náš nový člen do týmu, tiež lekárka, tešíme sa, vítame vás. Potom máme prímestské časti. Volebný obvod 5. Martin Drost, súčasný poslanec. Jurko Hrazanský, kde si Jurko, vitaj. Takže pracuje v komunálnych službách. Riešili sme už aj dnes po Baníckom jarmoku. Potom tu máme ďalšiu prímestskú časť. Veľkú Lehôtku, malú Lehôtku Katku Čičmancovú. Katuška, vitaj, poslankyňa, naša samospráva.
a posledným je Hradec Martin Drozd. Vítaj, Martin. Takže toto sú ľudia, s ktorými spoločne teda zabojujeme o priazeň našich voličov. Ja by som ešte chcela povedať jednu pre mňa takú veľmi významnú vec. Chcela som sa poďakovať pánovi predsedovi, pánovi Radkovi Procházkovi za to, že prišiel nás podporiť. Viete, že do volieb idem teda už ako členka strany Sieť. Musím povedať, že ja som si samozrejme svoje rozhodnutie zvážila, keďže predtým som kandidovala ako nezávislá. A je mi veľkou cťou, že pán Radoslav Procházka ma oslovil a prijal tak do svojho najúžšieho tímu vedenia strany, kedy spoločne môžeme naplňať ďalšie vízie. Viete, často sú mi kladené otázky, či si myslím, či ma takýto vstup do strany poškodil alebo nepoškodil. Ja tomuto projektu verím. Ja verím pánovi Radoslavovi Procházkovi, že je človek, ktorý dokáže posunúť naše Slovensko ďalej a urobiť také zmeny, ktoré Slovensko v tejto dobe nevyhnutne potrebuje. Sama chcem byť účastná týchto zmien, chcem pomôcť svojou osobnou skúsenosťou, tým, čo sme teda riešili v Prievidzi. Aj v súčasnosti náš kolega, pán poslanec Miroslav Beblavý, bude predkladať už do parlamentu návrhy, balíček komunálnych opatrení. Sú to veci, ktoré vy, čo ste poslanci, už to poznáte. Týkali sa napríklad voľného pohybu psov po meste, kosenia súkromných pozemkov, praktické veci, ktoré my s čím dennodenne samospráva bojujeme, a práve v tomto ja vidím ten svoj prínos pôsobenia v tejto strane, že budem môcť riešiť aj takéto problémy, ktoré nám prináša každodenný život. Samozrejme, boli tu aj problémy, alebo náš úspech, neúspech, čo sa týka napríklad budovania rýchlostnej komunikácie R2. Takže v tomto si myslím, že práve strana Sieť mi môže do budúcna pomôcť prispieť k tomu, aby naše požiadavky boli riešené efektívnejšie. Takže ja to cítim ako prínos pre svoje pôsobenie a verím, že spoločne dokážeme s pánom predsedom aj ostatnými kolegami z našej strany priniesť pre naše Slovensko naozaj veľmi pozitívne zmeny. Takže ďakujem vám veľmi pekne všetkým za pozornosť a teraz by som nechala priestor médiám. Ďakujem pekne.